Veľká radosť teraz predstaviť nášho drahého arcibiskupa monsignora Luigiho Pecuta, apoštolského nuncia Bosne Hercegovine, ktorý sa k nám teraz obráti. Drahý náš nuncius, vítajte u nás a prosíme vás, aby ste sa k nám obrátili, aby ste k nám prehovoril. Carissimi giovani qui presenti e quanti ci seguite via streaming in tutto il mondo. Drahí mladí, prítomní tu a vy, ktorí nás sledujete cez live streaming po celom svete. Grazie alla lodevole solerzia del visitatore apostolico e all'impegno dei bravi frati francescani della parrocchia di Međugorje e della provincia francescana di Erzegovina, anche quest'anno, nonostante il coronavirus, celebriamo il nostro Mladifest, in parte in forma reale, in parte in forma virtuale. Ringrazio tutti coloro che hanno collaborato e stanno collaborando per tale realizzazione. Ďakujúc pripravenosti apoštolského vizitátora a horlivých františkánov farnosti Međugorje a františkánskej hercegovackej provincie aj v tomto roku, napriek koronavírusu, slávime náš Mladý fest. Z časti na skutočný a z časti na virtuálny spôsob. A ďakujem tým, ktorí spolupracovali a spolupracujú pri jeho uskutočnení. Abbiamo una novità molto, molto importante. Okrem toho, v tomto roku máme jednu veľmi, veľmi dôležitú novinku, novotu. Un documento che viene da Roma. Tu v mojich rukách mám jeden dokument, ktorý prichádza z Ríma. Della lettera autografa che Papa Francesco ha voluto inviare ai giovani del Mladifest 2020. Jedná sa o vlastnoručne napísanom liste, ktorý pápež František chcel poslať účastníkom Mladifestu 2020 roku. Ecco, ve la mostro. Evo. Ja ukazujem vám ho. E la consegno ai due vostri rappresentanti che procederanno alla lettura della medesima. I predajem ga. A odovzdávam ho vašim dvom predstaviteľom, ktorí ho aj prečítajú. E ascoltiamo con attenzione ciò che il Papa dice a voi giovani in occasione del Mladifest 2020. My si sadneme a pozorne budeme počúvať, čo pápež hovorí teraz vám pri príležitosti Mladifestu 2020 roku. Dragi mladí, milá mládež,
Výročné stretnutie mladých v Medžugorí je čas naplnený modlitbou, katechézou a bratským stretnutím. Príležitosť spoznať živého Ježiša Krista. Jedinečným spôsobom prostredníctvom oslavovania presvätej Eucharistie, kláňania sa pred presvätým a v sviatosti zmierenia. Pomáha vám objaviť iný spôsob života, odlišný ako to, čo ponúka kultúra krátkodobého, v ktorej nie je nič isté, vyznávajúca len užívanie si práve prítomného okamihu. V tejto atmosfére relativizmu, kde je ťažké nájsť pravdivé a spoľahlivé odpovede, prichádza ako blahoslov požehnanie heslo festivalu Poďte a uvidíte. To sú slová, ktorými sa Ježiš obrátil k svojim učeníkom. Ježiš obracia svoj pohľad aj na vás, vyzývajúc vás tak, aby ste prišli a ostali s ním. Nebojte sa, Kristus žije a chce, aby ste ostali živí. On je skutočná krása a mladosť tohto sveta. Všetko, čoho sa dotkne, ostáva mladé, nové, plné života a zmyslu. Práve to vidíme v scéne z Evanjelia, keď sa Pán spýtuje dvoch učeníkov, ktorí ho nasledujú, čo hľadáte? A oni mu odpovedajú otázkou, rabi, kde bývaš? A Ježiš im hovorí, poďte a uvidíte. A oni šli, videli a ostali. Skúsenosť stretnutia s Ježišom sa natoľko vrýla do pamäti učeníkov, že jeden z nich zaznamenal aj čas stretnutia. Boli asi 4 hodiny popoludní. Evanjelium nám opisuje, ako sa dvaja z učeníkov potom, ako navštívili Pána v jeho dome, stali prostredníkmi, ktorí umožnili iným, aby ho tiež stretli, spoznali a nasledovali. Ondrej sa hneď šiel podeliť o svoju skúsenosť s bratom Šimonom a doviedol ho k Ježišovi. Učiteľ mu vtedy dal meno Kéfas, po grécky Petros, čo znamená skala, ktoré sa neskôr stalo Petrovým osobným menom. To dokazuje, že sa pri stretnutí s Ježišom stávame novodobou osobou a prijímame misiu odovzdávať svoju skúsenosť iným, ale s pohľadom upretým na nebo, na Hospodina. Milá mládež, stretli ste sa už s Ježišovým pohľadom a jeho otázkou, čo hľadáte? Počuli ste už jeho hlas, ktorý vám hovorí, poďte a uvidíte. Pocítili ste ten impuls, jeho pozvanie k príchodu? Strávte tento čas s Ježišom, aby ste sa naplnili jeho duchom a stali sa pripravenými na dobrodružstvo života. Vyberte sa mu v ústrety, ostaňte s ním v modlitbe a zverte sa mu, lebo on je dôverníkom ľudských srdc. Prekrásna Pánova výzva, poďte a uvidíte, ktorú nám odovzdáva mladý a milovaný Ježišov učeník, je adresovaná aj všetkým budúcim učeníkom. Ježiš vás pozýva na stretnutie s ním a práve tento festival je príležitosťou na poďte a uvidíte. Slovo poďte je tu apelom na fyzický príchod, má však aj o mnoho hlbší duchovný zmysel. Ukazuje nám cestu viery, ktorej hlavným cieľom je vidieť, to je zažiť Pána. A vďaka nemu spoznať aj konečný zmysel nášho bytia. Veľkým vzorom cirkvi mladého srdca, pripravenej sledovať Krista s novou nevinnosťou a vernosťou, ostáva navždy Panna Mária. Moc jej áno a jej nech sa mi stane, ktoré vyriekla pred anielom, nás vždy znova naplňa nadšením. Jej áno znamená odvahu k účasti a ochotne vziať na seba riziko bez akejkoľvek záruky okrem istoty v poznaní, že je nositeľkou prísľubu. Jej hľa služobnica Pána je tým najkrajším príkladom ukazujúcim nám, čo sa stane,
ak sa človek vo svojej slobode odovzdá do Božích rúk. Nech vás tento príklad naplní nadšením a ukáže vám cestu. Mária je matkou, ktorá bdie nad svojimi deťmi, nad nami, ktorí kráčame životom, často unavení, núdzni, ale s túžbou, aby svetlo nádeje nevyhaslo. Toto je to, čo chceme, aby svetlo nádeje nevyhaslo. Naša matka hľadí na putujúci ľud, ľud mladých, ktorých miluje, ktorý ju hľadá v stíšení srdca napriek tomu, že popri ceste je veľa hluku, rozhovorov, rozptýlení. Milá mládež, bežne priťahovaný svetou tvárou bežte, ktorú tak milujete a ktorú vyznávame v najsvetejšej sviatosti a spoznávame v tele trpiaceho brata. Nech vás Duch Svätý poháňa vpred v tom behu. Cirkev potrebuje váš elán, vašu intuíciu, vašu vieru. Pri tomto behu za evanjeliom nadšenie, ku ktorému vzbudzuje aj tento festival, vás všetkých zverujem prisľúbeniu blahoslavenej Panny Márie, vyznávajúc svetlo a moc Ducha Svätého, aby ste mohli sa stať opravdivými svedkami Ježiša Krista. Za to sa modlím, žehnám vás a prosím, aby ste sa aj vy pomodlili za mňa v Ríme u svätého Jana Lateránskeho na sviatok svätého Petra a Pavla 29. júna 2020 pápež František.
V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj vám i s Duchom Tvojim. Bratia a sestry, uznajme svoje hriechy, aby sme mohli s čistým srdcom sláviť sväté tajomstvá. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Sláva Bohu na výsostiach. Na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa. Vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože,
Kráľ nebeský, Boh, Otec všemohúci. Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímáš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímáš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší Ježišu Kriste, s Duchom Svätým v sláve Boha Otca. Amen. Modlíme sa. Dobrotivý Bože, svojej cirkvi stále udeluješ nové vzory čnosti. Daj, aby sme v horlivosti za spásu duší kráčali po stopách svätého biskupa Alfonza a dosiahli s ním večnú odmenu. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kraľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Jeremiáša. Kňazi a proroci povedali kniežatám a všetkému ľudu: treba odsúdiť na smrť tohoto človeka, lebo prorokoval proti tomuto mestu, ako ste na vlastné uši počuli. Jeremiáš povedal kniežatám a všetkému ľudu: Pán ma poslal prorokovať tomuto domu a tomuto mestu všetko, čo ste počuli. Napravte teda svoje cesty a svoje skutky a počúvajte hlas Pána, svojho Boha. A Pán odvolá nešťastie, ktoré vám ohlásil. Ja som vo vašich rukách. Urobte so mnou, čo pokladáte za dobré a správne. Ale vedzte,
A uvedomte si, že keď ma zabijete, uvalíte nevinnú krv na seba a na toto mesto i na jeho obyvateľov. Lebo ma k vám naozaj Pán poslal, aby som vám povedal do uší všetky tieto slová. A tak kniežatá i všetok ľud povedali kňazom a prorokom. Neslobodno tohoto človeka odsúdiť na smrť, lebo k nám hovoril v mene Pána nášho Boha. A Safanov, syn Achikam, držal nad Jeremiášom ruku, aby sa nedostal do rúk ľudu, ktorý ho chcel zabiť. Počuli sme Božie slovo, Bohu vďaka. V tomto čase milosti vyslíš ma, Panie. Vytrhni ma z bahna, aby som sa nepohrúžil doň. A budem vytrhnutý z moci svojich nenávistníkov i z hlbokých vôd. Nech ma nezatopí príval vôd. Nech ma nepohltí hlbina a priepasť nezabrie nado mnou pažerák. V tomto čase milosti vyslíš ma, Panie. Som ubožiak, plný bolesti. Tvoja pomoc, Bože, ma pozdvihne. Piesňou chcem Božie meno osláviť a velebiť ho chválospevmi. V tomto čase milosti vyslíš ma, Panie. Nech zvedia o tom ponížený a nech sa potešia. Hľadajte Boha a srdce vám oživne, lebo Pán vypočuje chudobných. A nepohrda svojimi, keď sú v zajatí. V tomto čase milosti vyslíš ma, Panie.
otvor, Pane, naše srdcia. Aby sme sa primkli slovám Tvojho Syna. Pán s vami i s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Čase tetrarcha Herodes počulo Ježišovi a hovoril svojim dvoranom: to je Ján Krstiteľ, stal z mŕtvych a preto v ňom pôsobí zázračná moc. Herodes totiž Jána chytil tamnicu, sputnal ho a vrhol do väzenia pre Herodiádu, manželku svojho brata Filipa, lebo mu Ján hovoril: nesmieš s ňou žiť. A chcel ho zabiť. Bál sa však ľudu, lebo ho pokladali za proroka. No v deň Herodesových narodenín tancovala dcéra Herodiády v kruhu hostí a Herodesovi sa tak zapáčila, že jej pod prísahou sľúbil všetko dať, čo si bude žiadať. Ona na návod svojej matky povedala: daj mi tu na mise hlavu Jána Krstiteľa. Kráľ sa zarmútil, ale pre prísahu a kvôli spolustolujúcim rozkázal, aby jej ju dali. A tak dal Jána vo väzení stať i sťať a priniesli na mise jeho hlavu. Odovzdali ju dievčaťu a ono ju zanieslo svojej matke. Tu prišli jeho učeníci, vzali jeho telo a pochovali ho. Potom išli a oznámili to Ježišovi. Oh.
Riječ Gospodnja. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Carissimi fratelli e sorelle. Draga braccio e sestre. Drahí bratia a sestry. La narrazione che Matteo fa del martirio di San Giovanni Battista nel capitolo 14 del suo Vangelo non può essere completamente compreso se non alla luce degli ultimi versetti del capitolo precedente, il capitolo 13, ove si allude al fatto che Gesù si reca nella sua patria, a Nazaret, e dopo aver insegnato nella sinagoga, la gente rimane stupita per la sua sapienza. Ma si scandalizza per altri aspetti e non lo accetta. Pripovjedanje o mučeništvu svetog Ivana Krstitelja. Svesť o mučeníctve svetého Jána Krstiteľa, ktorú Matúš prináša v 14. kapitole svojho evanjelia, nie je možné úplne pochopiť bez posledných riadkov predchádzajúcej kapitoly 13., kde sa zmieňuje o tom, že Ježiš prichádza do svojej vlasti, do Nazaretu, potom ako učil v synagóge, ľudia boli ohromení jeho múdrosťou, ale boli pohoršení kvôli iným veciam a neprijali ho. I nazaretáni evidenciarono e vissero due controvalori che probabilmente costituivano il frutto e la conseguenza di pregiudizi culturali che venivano da lontano, la persecuzione e il rifiuto. Stoga su Nazarečani. Preto Nazarečania v tej situácii zdôraznili a žili dva protiklady, čo bolo pravdepodobne ovocie a následok kultúrnych predsudkov, ktoré prišli z diaľky, prenasledovanie a odmietnutie. Lo fu a Nazaret, ma continua ad esserlo anche oggi nel mondo intero. Infatti, l'evento sgradevole di Nazaret va al di là dei confini di quella cittadina e diviene un evento che interessa tutto il mondo. Isus je i progonjen
Ježiš je aj prenasledovaný a aj odmietnutý. Bolo to v Nazarete, ale je to stále i dnes po celom svete. V skutočnosti nepríjemná udalosť Nazareta presahuje hranice toho malého mesta a stáva sa udalosťou, ktorá zaujíma celý svet. Aký bol dôvod pre pohoršenie v Nazarete? La sapienza di Gesù nella sinagoga. Da dove gli vengono questa sapienza e i prodigi? Ma non potevano accettare che quel sapiente e quel taumaturgo fosse il figlio del falegname. O meglio, si scandalizzavano perché non potevano credere ed accettare che il figlio del falegname fosse il figlio di Dio. Nazarečani su shvatili Isusovu mudrost u sinagogi. Nazarečani pochopili Ježišovu mudrost v sinagoge. Skade má tento takú mudrost a zázračnú moc? Ale nemohli prijať, že tento múdry muž a ten tvorca zázrakov bol synom drevorúba tesára. Alebo lepšie povedané, oni boli pohoršení, pretože nemohli veriť a prijať, že syn tesára je syn Boží. Fu un perseguitato e uno scartato. Per questo egli è precursore di Cristo in tutto, dalla nascita alla morte violenta. I Ivan Krstiteľ je također bio... Ivan Krstiteľ bol tiež prenasledovaný a odmietnutý, preto je on Kristov predchodca vo všetkom, od narodenia až po násilnú smrť. Perseguitato e scartato perché si poneva come messaggero del regno di Dio e come testimone della verità. Questo fu l'unico delitto che pagò con la vita, benché il suo impatto profetico fosse riconosciuto da tutti, anche da Erode Antipa. Ivan je bio progonjeni odbačen. Jan bol prenasledovaný a odmietnutý, pretože hlásal ako posol Božieho kráľovstva a ako svedok pravdy. To bol jeho jediný zločin, ktorý zaplatil svojím životom. Aj keď všetci spoznali jeho prorocký vplyv, dokonca aj Herodes Antipas. Carissimi giovani che mi ascoltate, che i due casi di Giovanni il Battista prima e poi di Gesù sono l'iceberg di tutta una situazione di ingiustizia tipica della storia umana passata e presente. Vy, drahí mladí, ktorí ma počúvate, rozumiete, že dva prípady, najprv Ján Krstiteľ a potom Ježiš, sú špičkou ľadovca celej situácie nespravodlivosti, typickou pre ľudskú históriu, minulú a prítomnú. Piace e non piacque ad Erode nel caso di Giovanni. A sua volta Gesù, che è la verità fatta persona, non piacque ai suoi compaesani di Nazareth, non piacque ai suoi familiari, i quali pensavano che fosse completamente fuori di sé. Non piacque ai maestri della legge mosaica e ai farisei, nonché ai responsabili del culto ufficiale del Tempio, che lo giudicavano un rivoluzionario religioso da cui guardarsi. Perfino le persone semplici del popolo che seguivano Gesù
e lo accettavano come profeta quando hanno provato a identificare la sua personalità. Hanno fatto ricorso al passato. Gesù, pensavano, è come una reincarnazione dei profeti del passato, Mosè, Elia, Geremia. A onda istina se često ne sviđa. A potom pravda sa často ne páči. Ani Herodesovi sa nepáčila v prípade Jána. V tom čase, keď Ježiš, ktorý je pravda, sa stal osobou, nepáčil sa svojim spoluobčanom z Nazaretu. Nepáčil sa svojej rodine, ktorá si myslela, že je úplne mimo seba. Nepáčil sa učiteľom Mojžišovho zákona, farizejom a ani zodpovedným za bohoslúžby v chráme. Oni ho považovali za náboženského revolucionára, na ktorého si musia dávať pozor. Dokonca jednoduchí ľudia v národe, ktorí nasledovali Ježiša a prijali ho ako proroka, keď sa snažili identifikovať jeho osobnosť, sa uchýlili k minulosti. Ježiš je, mysleli si, reinkarnáciou prorokov minulosti. Mojžiša, Eliáša alebo Jeremiáša. Ai quali voi giovani siete molto sensibili. Il senso della giustizia e la sete di verità. Giustizia e verità per il mondo giovanile, per il vostro mondo, sono due realtà non negoziabili. Ukratko. Krátkosti. V úzkom porovnaní medzi Ježišovým osudom a osudom Jána Krstiteľa jestvujú aspoň dva aspekty, na ktoré ste vy, mladí ľudia, veľmi citliví. Pocit po spravodlivosti a smet po pravde. Spravodlivosť a pravda pre svet mladých, pre váš svet, sú dve skutočnosti, o ktorých sa nevyjednáva. Quello di Gesù e quello del Battista. Gli innocenti vengono perseguitati e scartati come colpevoli, mentre il vero colpevole non solo va esente dalla pena, ma è addirittura abilitato a decidere la pena da infliggere agli innocenti. Qui i conti veramente non tornano. E voi giustamente vi scandalizzate, mentre quasi un senso di rivolta spirituale arrivate a domandarvi dov'è il vero volto delle cose, dov'è la legge e perfino dov'è Dio? V oboch prípadoch, v Ježišovom aj v Krstiteľovom, nevinní sa prenasledujú a odmietajú ako vinníci. Zatiaľ, čo skutočný vinník nie je len oslobodený od trestu, ale má dokonca právo rozhodnúť o treste uloženom nevinným. Tu sa účty naozaj nevyplácajú a vy ste právom pohoršení. Zatiaľ, čo takmer s pocitom duchovného pobúrenia pýtate, kde je skutočná tvár vecí, kde je zákon a dokonca, kde je Boh? Io vi rispondo domandandovi, dov'è l'uomo? Io ti dico che se Dio è il vero Dio, egli c'è. Egli si fa continuamente presente nella storia umana. Egli ha impresso in modo indelebile il significato alle cose. La legge, se è giusta, ha per origine Dio, ma
dov'è l'uomo? Infatti, abbiamo tanti segni dell'amore di Dio. Tuttavia, dipende da noi riconoscere questa presenza. Siamo capaci di assumere il ruolo di rivelatori della presenza di Dio nel mondo? Gesù è stato storicamente presente in mezzo ai suoi, e i suoi non l'hanno riconosciuto e non l'hanno accettato. Oggi noi siamo i suoi, cioè noi siamo quelli di Gesù, ma sappiamo riconoscerlo, accoglierlo ed essere suoi rivelatori nel mondo? Ja ću vam onda odgovoriti. Ja vam odpoviem a spýtam sa vás, kde je človek? A ja ti hovorím, ak Boh je pravý Boh, on jestvuje. On je neustále prítomný v ľudskej histórii. On nezmazateľným spôsobom vtisol veciam význam. Zákon, ak je spravodlivý, má Boha ako svoj pôvod. Ale kde je človek? A naozaj, máme tak veľa znakov Božej lásky, ale je na nás, aby sme túto prítomnosť rozpoznali. Či sme schopní prevziať úlohu tých, ktorí objavia Božiu prítomnosť vo svete. Ježiš bol historicky prítomný medzi jeho vlastnými a jeho ľud ho nespoznal a neprijal ho. Dnes sme my jeho, vlastne my sme tí Ježišoví, ale či ho vieme spoznať, prijať ho a byť tými, ktorí ho zvestujú svetu? L'importanza e la necessità della testimonianza da parte di tutti noi, ma anche da parte del mondo giovanile. Anzi, la testimonianza dei giovani contribuirebbe e aiuterebbe maggiormente il mondo di oggi a superare le tante situazioni di ingiustizia e i tanti occultamenti della verità cui siamo soliti assistere quotidianamente. Probabilmente proprio a questo allude Papa Francesco, allorché nella lettera che vi ha inviato vi esorta alla testimonianza. Iz toga dolazi važnost i potreba svjedočenja. Preto je dôležité a potrebné, aby sme my všetci svedčili, ale aj všetci mladí. Okrem toho by svedectvo mladých ľudí najviac prispelo a pomohlo dnešnému svetu prekonať mnohé situácie nespravodlivosti a veľké množstva utajovania pravdy, čo sme každodennými svedkami. Určite pápež František dotýka sa toho, keď v liste, ktorý vám poslal, a pozýva vás svedčiť. Colpì i suoi contemporanei e colpisce anche oggi il mondo intero. Ma chi è veramente Gesù? La domanda è valida ancora oggi, come ai suoi tempi. Uistino. Skutko, osoba Ježiša z Nazareta zasiahla jeho súčasníkov a aj dnes sa dotýka celého sveta. Ale kto je vlastne Ježiš? Táto otázka platí aj dnes rovnako ako v jeho čase. Tutte quelle dei suoi contemporanei e quelle più attuali convergono nel fatto
che non è facile accettare Gesù per quello che egli realmente è, cioè la grande difficoltà per la cultura di ogni tempo è costituita dall'identità messianica di Gesù, dalla sua condizione di figlio di Dio. Koliko myšlienia o ňom? Koľko názorov o ňom, ale ak ste si všimli, všetky, aj tie od jeho súčasníkov a aj tých, ktorí sú novší, zhrnuté sú v skutočnosti, že nie je ľahké prijať Ježiša z toho dôvodu, kto on naozaj je. To znamená, že veľkou ťažkosťou pre kultúru všetkých čias je v Ježišovej mesiášskej identite, v jeho Božom synovstve. Noi. Pertanto, nel percorso di comprensione di Gesù, dovremmo lasciarci condurre da Lui. Cioè, non dovremmo essere noi a interrogare Lui, ma dovremmo lasciare che Gesù interroghi noi, come quando la mattina di Pasqua Gesù si rivolge alla Maddalena: donna, perché piangi? Gesù si china sull'umiltà di colui che è alla ricerca per partecipare al suo problema e risolverlo dal di dentro, perché questo tipo di problemi non si risolvono attraverso conoscenze intellettuali fatte di risposte prefabbricate, frutto della letteratura. U stvarnosti problém nie... V skutočnosti problém nie je v Ježišovi, ale v nás. Preto by sme na ceste k pochopeniu Ježiša sa mali odovzdať jeho vedeniu. To znamená, že nie my by sme mali preskúšať jeho, ale mali by sme nechať Ježiša, aby on preskúšal, prebádal nás. Ako keď sa na veľkonočné ráno obrátil a oslovil, obrátil k Magdalene a oslovil ju: žena, prečo plačeš? Ježiš sa opiera o ľudskosť toho, kto hľadá, aby sa mohol podieľať na jeho probléme a vyriešiť ho zvnútra, pretože tieto druhy problémov sa neriešia intelektuálnymi vedomosťami, ktoré sú poskladané z už pripravených odpovedí, ktoré sú plodom kníh. Ci prospetterà un'altra domanda. Chi sono io per te? Cioè, quanto posto ho io nella tua vita? Quanto conto io per te? Takže dovoľme Ježišovi, aby si nás preskúšal, a on nás pravdepodobne nasmeruje na inú otázku. Kto som ja pre teba? A to znamená, koľko miesta mám ja v tvojom živote? Koľko pre teba znamenám ja? Non ha bisogno di un'opinione in più, ma ha bisogno del tuo cuore. Il tuo cuore può diventare la culla di Dio se tu lasci vivere Gesù in te, cioè se tu lo lasci entrare nel tuo cuore come vita attuale, non come vita sì, ma passata. Gesù vuole vivere in te affinché la tua vita sia eternamente viva. I ovdje Isusu nije potrebno dodatno mišljenje. A tu Ježiš nepotrebuje žiadny ďalší názor, ale on potrebuje tvoje srdce. Tvoje srdce sa môže stať Božou kolískou, ak ty necháš Ježiša žiť v tebe.
ak ho necháš vstúpiť do svojho srdca teraz ako život a nie ako život, áno, ten minulý. Ježiš chce žiť v tebe tak, aby tvoj život mohol byť večne živý. Quel per te dice che Gesù pronuncia il nome di ciascuno e a ciascuno chiede: dimmi la tua esperienza di Dio, il tuo sapore di Dio. Allora la risposta alla domanda su Gesù, chi è veramente Gesù, è un percorso di convivenza quotidiana con Lui, nella quale più vivi insieme con Lui e più lo conosci. Non vi sono altre strade. Più Gesù entra nella nostra vita, più noi siamo vivi. Più Gesù equivale a più io e più noi. Tko som ja za tebe? Kto som ja pre teba? To pre teba hovorí, že Ježiš vyslovuje každé meno a pýta sa každého: povedz mi svoju skúsenosť Boha. Aká je tvoja chuť Boha? Takže odpoveď na otázku o Ježišovi, kto je naozaj Ježiš, je cesta každodenného spolužitia s ním, v ktorom čím viac spolu s ním žiješ, tým viac ho poznáš. Nie inej cesty. Čím viac Ježiš vstúpi do nášho života, tým viac sme živí. Tým viac Ježiš znamená, viac znamenám ja a viac znamenáme my. Quando si tratta del nostro rapporto con la Beata Vergine Maria. Al riguardo, io non vi suggerirei tanto di pregare la Madonna per ottenere la sua protezione. Certamente, anche questo. Tuttavia, la vera pietà e devozione a Maria pretende di ottenere qualcosa di più grande, cioè la grazia di accogliere lei nella nostra vita, con il suo stile di credente e di discepola gioiosa, libera e forte, che senza alcun dubbio ci condurrà a Gesù. Taká istá cesta platí, pokiaľ sa jedná o náš vzťah k blahoslavenej Panne Márii. V súvislosti s tým by som nenavrhoval, aby ste veľmi prosili Pannu Máriu, aby ste dostali jej ochranu. Určite aj to je potrebné. Avšak pravá pobožnosť k Panne Márii sa snaží získať niečo viac. Je to milosť, aby sme ju mohli prijať v našom živote s jej spôsobom veriacej učeníčky, radostnej, slobodnej a silnej. Amen. Ktorá nás bez pochýb privedie k Ježišovi. Amen. Zostaneme na chvíľu v tichu, rozjímajúc v srdci o Božom slove.
Pomolimo se. Modlíme sa. Pomôž, Pane, svojej cirkvi, aby vždy a pred všetkými mohli svedčiť pre Tvoju pravdu, tak ako Ján Krstiteľ. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, príď na pomoc všetkým národom a tiež tým, ktorí ich riadia, aby podľa Tvojho zákona preferovali zhodu a všeobecné dobro. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, Ty pred nás vždy kladieš nové príklady svetosti života. Daj, aby sme sa zahľadeli na príkladný život svätého Alfonza, aby sme tak boli solou zeme a svetlom sveta. Pane, vyslíš nás. Pane, sme zhromaždení okolo Tvojho stola. Hlásaš nám svoje slovo a sýtiš nás Kristovým telom. Daj, aby toto stretnutie prebudilo v nás ešte väčšiu túžbu po Tvojej blízkosti vo sviatostiach cirkvi. Pane, vyslíš nás. Pane, mnohí dnes nie sú tu s nami a chceli byť. Daruj aj im ovocie týchto stretnutí, nech aj v nich a aj v nás rastie duch spoločenstva a bratskej blízkosti, ktoré vyvierajú z Tvojej lásky. Pane, vyslíš nás. Pane, Tvojmu milosrdenstvu odporúčame všetkých našich zosnulých bratov a sestry. Buď im večnou odmenou v nebi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Oto ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Amen.
Molite, braťo, modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech vám príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na úžitok nám i celej svätej cirkvi. Gospodine, po tvojom milosrdžiu je sveti Alfons, slávi ovo tajstva i sebe... Láskavý Bože, svätému Alfonsovi si dal miloslaviť tieto tajomstva a v nich ti prinášať aj seba samého ako svetú obetu. Prosíme ťa, ohňom svojho ducha očisť a posväť i naše srdcia skrze Krista nášho Pána. Pán s vami i s duchom tvojím. Hore srdcia, máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu, je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobre a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Svätý Oče. Skrze Tvojho milovaného Syna Ježiša Krista, On je Tvoje slovo, skrze ktoré si všetko stvoril. Jeho si nám poslal za spasiteľa a vykupiteľa mocou Ducha Svätého a stal sa človekom a narodil sa z Márie Panny, aby splnil tvoju vôľu a získal ti ľud svätý. Rozopel ruky na kríži, zomrel za nás a tak zlomil moc smrti a zjavil vzkriesenie. Preto s anielmi a so všetkými svätými hlásame tvoju slávu a jedným hlasom voláme. Naozaj si svätý Otče, ty prameň všetkej svetosti, preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosom svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás.
Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Tajna tajomstvo viery. Smrť tvoju, Pane, zvestujeme a tvoje zmrtvých vstanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania tvojho syna, obetujeme ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme ti, že si nás uznal za hodných stáť pred tvojou tvárou a tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno duch svätý. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom, s našim biskupom Radkom, s biskupom Luigim i so mnou tvojim pokorným sluhom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí tvojej milosti odišli z tohto sveta. Dovolím uvidieť svetlo tvojej tváre. Prosím ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so Svetým Jozefom Ježeníchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze tvojho syna Ježiša Krista. Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože, Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu vo všetky veky vekov. Amen. Pomodlíme sa tak, ako nás Pán naučil modliť sa. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Prosíme, nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami i s duchom tvojím. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami všetkými.
Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta. Zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta. Zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta. Daruj nám pokoj. Hľa Baránok Boží, hľa ten, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Svätému príjmaniu vidíte na tie širšie chodníky, postavte sa vedľa seba a oproti seba. You eat my
Pomolimo se. Modlíme sa. Pania Bože náš, vo svojej prozreteľnosti si povolal svätého Alfonza za verného vysluhovateľa apoštola Eucharistie. Daj, prosíme, aby veriaci často prijímali najsvätejšiu sviatosť a bez prestania ti za ňu ďakovali skrze Krista, nášho Pána. Drahí mladí, ešte raz vítajte na 31. modlitebnom stretnutí mladých na Mladý feste v Medžugorí. Počuli sme aj pápežov odkaz, list pre mladých na Mladý feste a všetci sme veľmi šťastní a sme naradostení, že monsignor Luigi Pezzuto, nuncius z Bosny a Hercegoviny, priniesol tento list pápeža dnesnú večernú omšu celebroval monsignor Luigi Pezzuto, nuncii. Ďakujeme vám, drahý otče arcibiskup, že ste s nami na 31. Mladý feste v Medžugorí a ďakujeme vám za vašu lásku k mladým v Medžugorí. Po celebrácii boli ešte monsignor arcibiskup Henrik Hozer, apoštolský vizitátor pre farnosť Medžugorje a provinciál hercegovačkej provincie pater Milenko Štéko. Koncelebrácii bolo 40 kňazov. Sutra 2. kolovoza je zajtra 2. augusta je Porciunkula, je sviatok Panny Márie Kráľovnej Anielov. Je to možnosť na stretnutie s milosrdným Bohom. Pozývam kňazov, aby slúžili pri svätej spovedi. Drahí mladí, neprenechajte túto možnosť. Spoveď v rôznych jazykoch je po mojej ľavej a pravej strane ruky v spovedelniciach a rozjímajte nad témou, nad motom Mladý festu, poďte a uvidíte a čítajte Božie slovo a nech vám je vašim pokrmom. Po svätej omši je verím Boha, sedem oče našov, zdravasov, sláva Otcu. Potom je poklona, adorácia. Dnešný program, alebo tohoročný program Mladý festu je kratší z dôvodu, ktorý poznáme. Zajtra začíname program rúžencom na Podbrde ráno o 6:00 pri Suche Panny Márie, čiže hore. Keď pôjdete z dola nahor, tak sa modlite v skupinkách alebo jednotlivé a tam pri Soche Panny Márie hore o 6:00 spoločná modlitba. Mladý fest potom začíname takto na Podbrde a ukončíme na Križevci. O 17:00 hodine je katechéza, ktorú vedie pater Danko Perutina a potom bude jedno svedectvo. O 18:00 hodine je ruženec a o 19:00 hodine je svätá omša, ktorú bude celebrovať páter Milenko Štéko. Z techniky my ešte nevedeli presne oznámiť počet pripojených cez live streaming. Jednoducho je to veľmi veľký počet, niekoľko miliónov. Nevedeli nám to upresniť. Drahí mladí, ktorí ste s nami cez médiá,
Zo srdca vás všetkých pozdravujeme a buďme aj naďalej spojení v modlitbe srdcom a samozrejme radosť s piesňou spolu s našim zborom a orchestrom. Pán s vami i s duchom tvojím. Meno Pána nech je zvelebené, pomoc naša mene Pána. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Poďte v pokoji, Bohu vďaka.